postup do loučky, ktoré dôchodové disciplíny, takže my máme takmer kompletné výsledky francúzských alebo na japonskej pôde 4-1, Argentína ide na teninskom 3-1 a už v poslednom postupe do elitnej osmičky rozhodujúci tretí bod získala Chozamilová spolu s Jesenom Kerberovou, predtým bola rozhodujúca fyzická jednotka Dulková. Variant to bolo Ukrajinu. Na domácej pôde nám tu je Obi a nerozhodnutý zápas Láma Hašarovi na domácej Izraelom a Českom. Dáme je ten už tam nebudí Láma. Postupu do najlepšej osmičky sveta. Ako je príjemné polemiko s žurnárom a dramatickom stretnutí takisto až Oslo rozhoduje svojom postupe do baráže o svetovú skupinu. A teraz majú šancu Izraeli vyhradiť Izraelčanky svoji myšlými favoritkami, keďže Češi nastúpili pre svoje najväčšie hráčky Nikolo Hajdušovej, ale Šáterová jednotka nie je momentálne ideálne preto Osluži včera. Líderkou týmu výkonovou bola